Neviete sa dočkať už noviniek zo sveta informačných technológií, tak je správne, že ste si nás zapli. Víta vás Vanda. Na sociálnej sieti Facebook sa v minulom roku podľa štatistického portálu Social Backers každú sekundu zaregistrovalo 8 nových používateľov. Počet používateľov populárnej sociálnej siete tak dosiahol ďalší mílnik. Prekročil hranicu 600 miliónov. Slovensko je spomedzi 213 krajín sveta v používaní Facebooku na 58. mieste. Na Slovensku je takmer 1,7 milióna registrácií. Facebook má v našej krajine popularitu najmä medzi používateľmi vo veku 18 až 24 rokov. Online kancelársky balík Office Web Apps od minulého týždňa podporuje slovenčinu. Balík môže spoločne s virtuálnym priestorom SkyDrive bezplatne využívať každý, kto má poštové konto na službe Hotmail. Nie je podmienkou vlastniť samotný balík Office 2010. Office Web Apps nie je koncipovaný ako plnohodnotný kancelársky balík. Sám Microsoft ho prezentuje ako doplnok alebo rozšírenie klasického Office pre počítače. Napriek tomu webový Office ponúka široké funkcie na vytváranie, úpravu alebo zdieľanie dokumentov. K dispozícii máme webové verzie štyroch programov. Webový Word ako textový editor, webový Excel na prácu s tabuľkami či grafmi, online prezentačný nástroj a tiež webovú verziu OneNote. Spolo Spoločnosť službu označuje za úspešnú. Na celom svete ju pravidelne využíva viac ako 30 miliónov ľudí. Spoločnosť Canon predstavila novú kolekciu zrkadloviek. Canon EOS 1100D sa radí do nižšej strednej triedy zrkadloviek. Rozlíšenie CMOS snímača vzrástlo na 12,2 megapixlov. Podstatnou novinkou je slot pamäťových kariet formátu SDXC, ktorý umožňuje používanie kariet s kapacitou 64 GB a vyššou. Cena Canonu EOS 1100D začína na 499 eurách. Zaujímavejšou novinkou je poloprofesionálny fotoaparát Canon EOS 600D. Novinka umožňuje zaznamenávať video vo Full HD rozlíšení. Túto funkciu si noví majiteľia užijú na trojpalcovom výklopnom displeji. Rozlíšenie snímača 18 megapixlov zostalo oproti modelu 550D nezmenené. V nastaveniach mu pribudli voliteľné pomery strán či rôzne kreatívne filtre. Cena fotoaparátu Canon EOS 600D štartuje na 749 eurách. Dell minulý týždeň predstavil vynovený Latitude XT3. Ide o tzv. konvertibilné zariadenie. Po otočení displeja sa prenosný počítač s klávesnicou pretvorí na tablet. Dotykový displej má uhlopriečku 13 palcov. Okrem prstov je pri dotykovom ovládaní možné využiť aj špeciálne pero. Operačným systémom je Windows 7. Spoločnosť zároveň oznámila, že pripravuje podobný tablet s 10-palcovým displejom. Podrobnosti ale zatiaľ nie sú známe. HP prezentovalo tri novinky, ktoré sú postavené na systéme WebOS. Najvýraznejšou z nich je 10-palcový tablet touchpad, ktorý ponúkne všetko potrebné na prácu s multimédiami, graficky náročnejšími hrami či na čítanie elektronických kníh. Nezabudlo sa na bohatú bezdruotovú konektivitu. Okrem tabletu HP predstavilo aj smartfóny Vír a Pre3, ktoré sú tiež postavené na platforme WebOS. Všetky novinky by sa mali dostať na trh v lete. Ich dostupnosť aj na slovenskom trhu zatiaľ nie je potvrdená. Českí mobilní operátory Telefónika O2 a T-Mobile podpísali zmluvu o sdielaní 3G siete. Dohoda sa týka dosiaľ nepokrytých oblastí. Spoločný postup bude mať vplyv na zrýchlenie výstavby a výrazné rozšírenie 3G pokrytia oboch operátorov po celej Českej republike. Pilotná prevádzka bude zahájená v druhom štveť roku. Spoločná infraštruktúra by mala zahrňať v budúcnosti necelú tisícku vysielačov. O2 bude pokrývať oblasti na východe Českej republiky, T-Mobile bude mať na starosti výstavbu na západe. Prípadnému zdieľaniu sieti bola na Slovensku najviac naklonená telefonika O2, no ostatní operátori neboli ochotní na takúto spoluprácu pristúpiť. Najväčšiu 3G sieť na Slovensku má Orange. T-Mobile ju intenzívne buduje v okresných mestách. Telefonika O2 na Slovensku začína s budovaním 3G siete tento rok. Do júla chce pokryť rýchlymi dátami 24 miest Slovenska, čo predstavuje približne tretinu populácie. Je tu čas zamilovaných a mobilní operátori prichádzajú so špeciálnymi akciami. Orange pripravil pre zákazníkov s paušálom aj predplatenou kartou akciu na správy. Po aktivácii služby je možné od 12. do 18. februára posielať SMS a MMS správy na jedno zvolené slovenské mobilné číslo zadarmo. Vo Valentínskom týždni od 13. do 19. februára pripravil akciu aj Fanfón. Zákazníkom, ktorí pošlú aktivačnú SMS správu, umožní bezplatné surfovanie po mobilných stránkach Facebooku, fan rádia a Fanfónu. Okrem toho budú môcť posielať textové správy na Fanfón čísla zadarmo. O2 ku každej novej simkarte O2 Fair, zakúpenej v O2 predajniach, pribali ďalšiu predplatenú kartu. Bude na nej na prvý mesiac aktivovaný zvýšenie výhodnený extra balíček 100 minút do siete o Za balíček sa platí symbolický mesačný poplatok 1 cent. Ďalšie predlžovanie balíčka je už za štandardnú cenu 3 eurá. Akcia platí až do 31. marca 2011. Dúfam, že ste sa nabažili noviniek z technologického sveta. My sa vidíme opäť o týždeň. Majte sa pekne.